pani suseda na vedľajšej parcele začala ako prvá stavať z tohto regiónu, alebo medzi prvými, nebudem teraz hádať dátum. A že stalo sa to, čo ja viem, že zaplatila zálohu, údajne 25 000, malo to byť za materiál a okrem zle zrealizovaných základov sa nič neudialo, firma už neexistuje alebo sa neozýva a tak ďalej. A pani suseda už reálne 3. rok stojí a nestavia. Takže preto treba dať pozor. Treba si najprv stavebnú firmu overiť a hlavne nedávať veľký peniaz dopredu. Treba to mať nejako zmluvne dohodnuté, aby vždy zostávalo po tých pracovníkov vidno, čo spravili a potom zaplatiť a nie naopak. A aby cena nehrala vždy úplne 100% úlohu, ale aby bola len jedno z kritérií pre výstavbu domu. My sme v podstate predtým navštívili niekoľko domov a sme sa pýtali tých klientov, že či sú spokojní, že či sa dobre býva, či majú nejaký problém s kvalitou. Boli aj vo Veselom, aj či čo pán Marton postavil domy, takže boli spokojní a tak sme sa rozhodli. Páčila sa mi tá technológia suchej stavby, to bol prvý dôvod. Bola aj pomerne priaznivá cena vzhľadom tomu, čo sa dodávalo a tak by som povedal, že je troška taký transparentný spôsob jednania, by som povedal. Aj tá flexibilita, že sme si mohli sme komunikovať s pánom Martinom. Áno, to je to, čo hovorím, že dá sa... Ako my to chceme, takže v podstate ja som vlastne posielal výkresy, hej, čo také ako, výkresy to boli skôr nákresy, ale bolo to v elektronickej podobe, aby vedel pán Marton presne, čo chcem. A vlastne na základe toho sa vedel už prispôsobiť, realizovať a toto som považoval za ako veľký plus v rámci realizácie, že sa dalo prispôsobiť veľa vecí. No. Kolegovia, kolegyne, čo stávajú, tak majú svoje skúsenosti a väčšinou nie sú veľmi pozitívne. Hej. Takže najväčším problémom je kapacita pracovníkov, že proste rozostávajú domy a potom sa ako si zabudnú vrátiť, musia veľa domov stavať a napríklad kolegyni sa stalo to, že začala stavať dom jednou firmou, bol to murovaný a postavili len múry, dokonca ani strechu nepostavili, rok sa nevedeli dostať na tú stavbu, čo ako, aj toto bolo trošku vážne. No väčšinou sú od tých iných firiem, ako čo som počul, dosť také nepríjemné zážitky, napríklad aj tu, aj tam, takže Treba preto byť ostražitý a ja som obetoval 1 rok práve na to, aby som si preveril aj firmu Raj bývania, teda že ako fungujú, či dostávajú ten dom, v akom štádiu a tak ďalej. Preto som jednak bol na tej návšteve a jednak som pozoroval aj stavbu týchto 2 domov a tak ďalej. Takže